Ahojte, ja som Kate a vítam vás pri mojom novom videu a dneska tu máme znovu Magic Awaken, tentokrát pôjdeme ale tancovať a som tu znovu s mojou bestie Yuri. Čaute. A opäť som si zmenila šaty a môžeme ísť rovno na to. Pôjdeme dneska teda, už som ako hovorila, na tancovačku, budeme spolu tancovať rôzne tančeky, ktoré máme radi. Takže sa na to poďte pozrieť. Už vstupujeme do tancovacej sály na tancovací parket. Tešíš sa, Yuri? Veľmi, tá výzdoba je veľkolepá, čo sa tak pozerám. Hej no. Teraz je taká morská sezóna, takže asi môže byť. Tada. Je to tu krásne. Poďme na to. Tak. Čím začneme? Ktorý by si chcela tanček? Taký nejaký ľahší na rozohriatie asi? Ja by som dala asi tú sambu. Tá samba ma teraz veľmi baví. Čiže tú novú, hej? Hej. OK, tak poďme na to. Ale ja už mám na pečke, takže no. Ja tiež. Prvý tanček, keď tu tancujete a ak je to tá samba, tak získavate aj peniaze. Už je to tu ťažké, takže no. Vy začínate... Hej, je to o sústredení. Vy začínate tak nejak iba, že klikáte pomalšie a teraz už sa to zrýchluje a sú tu aj nejaké také na podržanie, také šipky. To keď som prvýkrát videla, keď som začínala iba v tancovaní a keď som to prvýkrát videla šipky, keď som tancovala prvýkrát z Yuri, tak to bola hrôza. Ja som sa tak vydesila. Že proste... som mala najprv šok. Že proste, že čo to je? Hej, presne. Pretože ja som najprv tancovala iba tak trolinku, ale skôr proste ja sa venujem skôr tomu bojovaniu tu. A zrazu potom z Yuri, ktorá skôr tancuje a zase troška menej bojuje, ale stále dosť, takže no. To bolo také nezvyčajné, proste ja tam zrazu šípky všade, idem po dlhej dobe tancovať a teraz nestíham. Samozrejme ide o to, aby sme získali čo najlepšie skóre a tým viac peniažkov získame. Ja. Tak, takže to sme mali tento nový vodný tanec a môžeme ísť zase na ďalší, čo myslíš? Jasné. Inak ešte som chcela povedať, že no, dneska je to nejak prázdno. Prečo to býva viacej plno? No veď, aj keď sme minule točili, bol úplne parket na prasknutie a teraz tu tancujeme iba my. Možno si dáme prestávku. Hej? Neviem, možno. My dvaja. A tuto vlastne môžete, keď nechcete tancovať s niekým, napríklad keď vaši kamaráti nemajú čas a nechcete tancovať s niekým cudzím, tak to môžete aj s takýmito vlastne NPCčkami vlastne, počítačovými postavičkami proste. A tým, ako veľa s nimi tancujete, im môžete zmeniť obleček. Pretože oni majú klasické takéto nejaké školské, ako táto Lottie, ale aj vy som už vylepšila šaty a taktiež aj Danielovi tam vzadu. Tak, nebudem ťa tu už napínať, Yuri, a poďme ďalej. Yes. Tak, ideme spolu tancovať. No vlastne, teraz keď to natáčame, tak je čas obeda, tak jasné, že nikto tu není. No, všetci jedia. Fakt si dávajú prestávku. Aha. Čo si dáme?
Máš rada ešte to Spring Sway, že? Áno, veľmi. Tak poďme si dať, to mám iba 2, takže tam to bude ľahké. Dúfajme. To bude. To bude, takto proste začínate. Začínate aj tuším ešte troška pomalšie. Lebo to už mám na 2. Vždycky k tomu je pesnička, tam tancujeme v pozadí a klikáme tu. Snažíme sa čo najlepšie skóre chytiť. To je také ladné. Áno. Preto je to jeden z mojich obľúbených tancov. Aj tá hudba je taká jemná. Hej. Na rozdiel od tej samby, tá bola úplne... To je akcia. No, to je akcia proste. Ja som nestíhala proste. Mne sa to páči, ak proste my dve tu tancujeme a nikto tu není. Hej. Inak môžete napísať do komentárov aj, či spoznávate aj tieto šaty, nielen tie modré ako minulé, ale aj tieto. Poviem vám to za 3, 2, 1. Sú to tie Hermionine. Takže pokiaľ ste správne odpovedali, tak super. Zatiaľ sme to aj dorobili, tak ideme na ďalší tanec. Jo. Aký si dáme teraz? Môžeme dať ešte Enchanted Rhythms alebo Flight of Thestrals. Enchanted toto, alebo... Aha, toto chceš? Čiže ty chceš tieto 2. Ktorý je lepší, podľa teba? Ja mám rada obidva. Tak ja neviem. Môžeme dať to Enchanted Rhythms, také viac rytmickejšie. Také... No tak keď je to rytmus. Ten Flight of Thestrals je viac taký vážnejší. Taký pohupový, iba pohupy. Nie sú to iba pohupy, ale tá hudba je taká. Aha, ježišmaria. To je rýchlejšie, než som čakala. Lebo keď si zoberieš, že to je iba 3. Hej. Je to dosť rýchle. Ale je to pekné. Také na party. Hej, presne. Oslavujeme koniec roka. Áno, máme sme teraz vysvedčenie. Jo. Takže koniec roka konečne. Máme prázdniny. Žiadne stresy. Napíšte, kľudne môžete napísať do komentárov, že či ste so svojím vysvedčením spokojní alebo nie a po prípade, kto chce, môže aj ako ste mali známku na vysvedčení. Schválne prepadol niekto? Dúfajme, že nie. A pokiaľ hej, tak vy už to na budúce zvládnete. Oveľa lepšie. Napíšte, ktorá pesnička sa páčila najviac. Jo. Alebo na budúce, akú máme skúsiť z tých názvov, lebo vy ste ich tam videli všetky vlastne. Lebo pokiaľ to bude mať dobrý ohlas, tak kľudne môžeme natočiť aj druhý diel. Šla by si, Juri? Jasne. Na tancovanie vždy. To vidím aj na tvojom tom usmiatom výraze. Tak úplne spokojná. Samozrejme. Dobre. Tak. Dáme ešte jednu? Môžeme. Dáme si... čo si dáme? Aj Vianoce?
Môžeme dať viac. Na začiatku leta si dáme Vianoce. Wow. To ide veľmi do seba. Áno. Je to taký kontrast. No, že to je asi o pol roka vedľa, ale nevadí. To sú polročné Vianoce. Aha, dobre. No vlastne hej, lebo vysvečko, no. Toto je zase moja obľúbená, ale je taká rýchla taktiež. Hlavne nemám rada tie šipky moc. Akože mňa bavia tie šipky, ale vždycky to netrafím. Je to vedúce. No, a to dosť pre mňa aspoň. Pretože ja cestu prejdem, ale mne to občas napíše, že som to minula. Áno. A niekedy nestíham, ako napríklad teraz. Čo sa viac vyplatí, ísť na tú šipku alebo na tie uprostred tie guličky? Na tú šipku. Šipka? Lebo ja sa snažím všetko a potom nemám nič. Ale mne sa páči, jak tu tie tance majú, že akože tak do rytmu, vieš? Lebo to potom vieš tak očakávať. Áno, presne. Sústredenie level 200. Jo. Jej, to ja stíham. Škoda. OK, máme to. Splnili sme, takže dobre. Jo. Tak fajn, no. To bude asi na dnešné video všetko, pokiaľ tu bude veľa lajkov, aspoň teda pre mňa veľa, alebo aspoň zhliadnutí či komentárov, tak natočíme druhý diel a to bude teda na dnešné video všetko. A ahoj! Čau.